Svetlo v tmavom údolí. Keby som kráčal hoci temným údolím, nebojím sa zlého, lebo ty si so mnou. Žalm 23, 4. Ty si so mnou. Opäť je tu milé, dôverné, sveté slovo, ktoré robí tmu svetlom a smútok radosťou. Ty si so mnou, ty, môj verný pastier. To dáva slabej ovečke odvahu a dôveru aj v temnom údolí. Ty si so mnou, môj otče, ktorý ma nesieš s viac než otcovskou a materinskou vernosťou. To zaháňa obavu a starosť o detské srdce. Ty si so mnou, spasiteľ mojej duše. Som skrytá v tebe, neboj sa žiadneho nešťastia. Tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Tak spieva viera z očí v oči vážnemu kroku, ktorý pozemského pútnika prevedie do krajiny večnosti. Ty si so mnou. Potrebujeme také silné, pevné držanie údolí tieňu smrti. Umieranie totiž nie je detská hra a život sa mimovoľne chveje pod dotykom smrti. Ale večný život prekonáva smrť. A kde je knieža života, tam je smrť pohltená víťazstvom. Zavediem teraz mojich čitateľov a poslucháčov k niekoľkým smrteľným posteliam zo staršej i novšej doby. Pri výbere bohatého materiálu, ktorý mi bol k dispozícii, som nehľadala zvlášť nápadné svedectvá nesmiernej radosti. Dôležitejšie mi bolo ukázať istý základ, na ktorom môže viera skalopevne spočívať aj vo vodách smrti. Kaspar Olevianus zomrel roku 1587. Spoluzakladateľ nemeckej evangelickej cirkvi a spolupracovník na Heidelbergskom katechizme umieral. Jeho priatelia, herbonskí profesori, stáli po jeho boku. Milý brat, spýtali sa, ste si bez pochybnosti istí vašej spásy v Kristu Ježišovi, rovnako ako ste tešili druhých? Tu položil umierajúci ruku na srdce a povedal pevným hlasom. Celkom istý. Biskup Samuel Gobat z Jeruzaléma. Môj drahý otec. Dokonal roku 1879. Ako 80-ročný svoju pohnutú a bohato požehnanú púť. Smrteľný boj bol ťažký a unavený starec ležal väčšinou mlčiac na svojej poduške. Jedna jeho dcéra ticho rozprávala 23. žalm a pýtala sa, otec, je pastier s tebou v tmavom údolí? Tu sa rozjasnil radostný úsmev na vyčerpaných perách a umierajúci povedal takmer veselo. Áno, iste, a vôbec to nie je tmavé. Adelaide Beram zomrela v roku 1860. Istá, presvedčená a verná služobnica pánova, keď umierala, zhromaždila svoje deti a vnúčence okolo lôžka a povedala, z očí v oči smrti vám hovorím, viera je realita. Požehnaný skladateľ piesní Albert Knapp zomrel v roku 1864, ktorý zanechal Ježišovej cirkvi toľko pekných piesní, spomeniem len dobre známu, jedno si želám pred všetkým iným, je aj autorom vznešenej piesne o ceste do neba. Na tvoju krv a smrť
ktorej posledná sloha znie. Jedno mi tu dole daruj, tvojho ducha a tvoj pokoj. Nad mojim hrobom vyznanie, že som ťa miloval, Pane. Keď drahý muž, ktorého som ešte mala česť spoznať, ležal na smrteľnej posteli, upomenul ho jeho syn na hore uvedené riadky. On však povedal, nie tak, môj syn, ja mám len vyznanie, že on mňa miloval. Staršiu chorú dopravili do veľkej nemocnice. Hlavná sestra skúseným pohľadom videla, že jej hodiny sú spočítané a oznámila svoj dojem duchovnému. Tento bol svedomitý a veriaci mladý muž a chcel bez meškania konať svoje pastierske povolanie. Posadil sa na posteľ starej ženy a nebolo mu ťažko usmerniť rozhovor na predmet, ktorý mu ležal na srdci, pretože chorá sama začala. Viem, že skoro umriem. Je vám úzko? Spýtal sa s účasťou. O nie, nemám vôbec obavu, odvetila. Na čom sa zakladá vaša viera? Spýtal sa duchovný trochu váhavo. Na spravodlivosti Božej, znela ohromujúca odpoveď. Mladý muž sa zľakol a bál sa, že má pred sebou dušu zamotanú do samospravodlivosti. Ale ešte skôr, ako mohol položiť ďalšiu otázku, pokračovala. Pán uvrhol všetky naše hriechy na Ježiša. Trest doľahol na ňo, aby sme my mali pokoj a skrze jeho rany sme uzdravení. On niesol aj moje hriechy a Boh je príliš spravodlivý, aby ešte raz požadoval splatiť to, čo už za mňa vykonal Spasiteľ. To všetko bolo také jasné a povedané takým pokorným a predsa radostným tónom, že mladému pastorovi to urobilo mimoriadne dobre. Neskôr vyznal, že pri tejto smrteľnej posteli dostal najúčinnejšiu lekciu praktickej vierovky. Ešte niekoľkokrát mohol hovoriť s biblicky pevnou, radostnou a vernou starou kresťankou a potom celkom ticho odišla domov. Podobne bolo tomu pri umieraní istého hluchého mládenca, ktorému pán otvoril vnútorné ucho a získal celé srdce. A jeho sa tvárou v tvár smrti pýtali, či mu myšlienka na jeho hriechy pôsobí úzkosť. Nie, Bohu vďaka, odpovedal charakteristickým potrasením hlavy. Účet je kvitovaný. Ježiš Kristus ho splatil svojou krvou. Spurgeon zomrel roku 1892, ktorého duchaplné kázne sa rozšírili na tisíce v celom svete, povedal krátko pred svojim koncom. Na štyroch slovách staviam celú svoju teológiu. Ježiš umrel za mňa. V živote som kázal na rozličné texty, ale tento jeden stačí pre umieranie. Takmer rovnakými slovami vydal svoje posledné svedectvo Kurt von Knobelsdorf. Zomrel roku 1904. Údatný priekopník v radoch Modrého kríža a nadšený zvestovateľ Golgotského kríža. Ježiš umrel za mňa. Je to také jednoduché. S mojimi hriechmi nemám už vôbec nič do činenia. Pán ich všetky hodil do mora. Cenná bola labutia pieseň milosťou Božou obdarovanej poetky Frances Havergalovej, ktorá zomrela roku 1897. Len niekoľko dní trvala jej posledná choroba. Keď jej oznámili, že pre jej život na zemi nie je viac žiadna nádej, zvolala s radostným údivom. To je takmer príliš dobré na to, aby to bolo pravdivé.
Keď prišla posledná hodina a jej všetci súrodenci sa zhromaždili okolo postele, prosila o jedinú pieseň a sama začala jasným, vysokým hlasom spievať. On. Tu bola prerušená prudkým krčovitým záchvatom. Pieseň tu zostala nedokončená. Ako môže ďalej znieť v dokonalejšom chóre? Dovolte mi ešte trochu podrobnejšie správy o posledných dňoch Božieho muža, ktorého som smela k môjmu požehnaniu spoznať nedlho pred jeho koncom, v roku 1869. Johannesa Burckhardta. Mnohé z jeho slov mi veľmi poslúžili. Skrze silu smrteľného boja Ježišovho, vyjadril sa raz, prenikáme cez všetky údolia strachu. Aké vážne je stáť na prahu večnosti. Ach, keby ste vedeli, čo je to, keď sa pán k niekomu prizná na smrteľnej posteli. Je vzácne úplne sa vnoriť do milosrdenstva, zvolal raz. A inokedy. Boh dáva svojmu dieťaťu mnohé útechy a radosti, zabalené do utrpenia. Pieseň, ako dobre mi je, priateľ duše, mu bola zvlášť vzácna. Viackrát sa zdržal pri slovách, láska žiari z jeho hrude. Ježiš bol ku mne stále nezmeniteľne verný, dosvedčil. Tešil sa zo slov, Kristu ma Boh vidí, ako by som vôbec nebol zhrešil. Jednou obeťou Kristus naveky dokonal našu spásu. My k tomu nemôžeme nič pridať. Nie je nič, čo by mohlo vstúpiť medzi mňa a môjho spasiteľa a moju spásu. Haleluja. To boli jeho posledné slová. Potom zvíťazil. Do vážnych myšlienok tejto kapitoly by som chcela vsunúť veľmi milý detský príbeh. Istá kresťanská matka raz načúvala, ako si jej deti navzájom rozprávajú biblické príbehy. Došli k Enochovi a staršie dieťa poučovalo veľmi dôrazne mladšie. Enoch veľmi miloval Boha a chcel vždy pri ňom a prechádzať sa s ním. Tak si v detskej mysli predstavil chodenie s Bohom. A jedného dňa zašli na prechádzku tak ďaleko, že boli už celkom blízko pri nebeskej bráne. Tu povedal Boh, Enoch, keď si išiel so mnou tak ďaleko, teraz rovno smieš so mnou vojsť. Zaiste sa budeme diviť nad mnohým, čo nám odhalí večnosť v hodine odchodu z tohoto času. Ale srdcu kresťana dáva Božie slovo úplný pokoj. Lebo som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstva, ani prítomnosť, ani budúcnosť, ani mocnosti, ani vysokosť, ani hlbokosť, ani nejaké iné stvorenie nebude nás môcť odlúčiť od lásky Božej, ktoré je v Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Áno, Božie zasľúbenia, slová pevné ako skala, musíme mať, keď nás obklopujú vody. Pocity kolíšu, ale kotva Božej pravdy zostáva nehybne stáť. Tak povedal raz istý kresťan po hodine ťažkého pokušenia. Triasol som sa síce na skale, ale skala sa nikdy netriasla podo mnou. Takým skalopevným slovom je ono zaiste pravé a všetkého prijatia hodné slovo, že Ježiš Kristus prišiel na svet, aby spasil hriešnikov. Medzi nimi som ja prvý. 1. Timoteova 1.15. Skalopevným slovom je aj mocný spasiteľov prísľub. Kto prichádza ku mne, nevyhodím ho. Ján 6.37.
Na toto slovo sa smie spolahnuť aj ten najchudobnejší a najbiednejší, keď len skutočne príde k Ježišovi Kristovi. O toto slovo sa však oprel aj istý svätý Boží muž, ktorému jeden mladý brat v úrade chcel s prekypujúcim citom povedať, akým požehnaným nástrojom požehnania bol pre mnohých. O, nehovor o tom, môj brat, povedal umierajúci. Nie na to, čo som urobil, môžem s radosťou hľadieť, ale len na to, že Ježiš nikoho nevyhodí, kto k nemu príde. Iným, ktorým žalobca bratov, alebo ich vlastné srdce, alebo aj verný hlas Svätého Ducha spôsobuje obavy, že doposiaľ klamali sami seba a neboli nikdy naozaj obrátení, znie slovo. Hľa, dnes je deň spasenia, teraz je čas príhodný. Dnes poď, dnes ťa ešte Ježiš príjme. Kto počuje tento hlas a nasleduje ho, spomedzi burácajúcich vln obavy a sebaobžaloby, uchopí túto záchrannú ruku, toto záchranné lano, cíti sa skutočne ako ten, čo stojí na skale. A ako obdivuhodne obsiahle je slovo. Boh chce, aby všetci ľudia boli spasení. A iné. Ježiš Kristus je prostriedkom zmierenia za naše hriechy, nielen za naše, ale za hriechy celého sveta. Kto môže vysloviť, koľká sila pramení zo slov? Krv Ježiša Krista, Syna Božieho, očisťuje nás od každého hriechu. To je skalopevné slovo, na ktorom nerozhodná duša nájde úplný pokoj. Tu je alfa života viery. On nás miloval a umyl naše hriechy svojou krvou. Tu je aj omega, pretože o víťazoch pred Božím trónom sa hovorí. Oprali svoje rúcha a vybielili svoje šaty v krvi barankovej. Skalopevným slovom je aj Božie zasľúbenie. Neboj sa, lebo ja som ťa vykúpil. Povolal som ťa tvojim menom. Môj si ty. Keď pôjdeš cez vodu, budem s tebou. A keď cez rieky, nezatopia ťa. Keď budeš kráčať cez oheň, nezhorieš. Ani plameň ťa nespáli. Lebo ja, Hospodin, som tvoj Boh, Svätý Izraela, tvoj spasiteľ. Izaiáš 43, 1-3. Tisíce vyskúšali pravdivosť týchto a podobných Božích slov. Na tieto skaly postavili svoju nohu a zostali v hlbokom pokoji. Naplnilo sa na nich verne krásne slovo. Smrť je bránou života. Ak je viera taká blažená, aké musí byť potom videnie? Áno, aké musí byť videnie? Už dlho som sa tešila na písanie tohto odstavca. Nevýslovná a slávna radosť, o ktorej píše Peter v tých presvedčivých a žiarivých slovách. 1. Petrovej 1.8. Mi bola často taká zrozumiteľná, taká blízka, až sa mi zdalo, že musí byť veľmi ľahké a príjemné svedčiť o tom. Ale hľa, teraz, keď chcem pristúpiť ku krásnej úlohe, je vo mne celkom ticho. Nenachádzam slova, aby som dôstojným spôsobom hovorila o tom, a chcem radšej mlčať,
a s Mojžišom prosiť. Pane, daj mi, daj nám vidieť Tvoju slávu. Daj nám, skrytým v skalnej trhline, pozrieť na krajinu dokonalej radosti. 2. Mojžišova 33, 18 až 22. Pretože nebeská nádej bytostne patrí k radostnej starobe. Kto má Ježiša, nejde oproti noci, ale oproti večnému dňu. Slovo Božie, ktoré je v tme tejto zeme svetlom našej nohe, nám dáva aj jasné svetlo o večnosti. Zaiste sú to len nejaké jednotlivé lúče, ale stačia, aby mocne rozdúchali vieru, nádej a lásku. Mnohé z týchto slov sú ti veľmi dobre známe, milý poslucháč, ale hľaď na ne vždy znovu a ponor sa do nich. Dajú ti vždy viacej svetla a budú ti povzbudením, aby si mal pevne pred očami klenot a s plným odhodlaním bežal za ním. Vykúpený Hospodinovi, tak hovorí prorocké slovo, sa vrátia s plesaním a večná radosť bude na ich tvárach. Dosiahnu rozkoš a radosť a zmizne žiaľ i vzdychanie. To dosiahnutie radosti, ten návrat s plesaním, to zmiznutie všetkej bolesti, čo všetko to môže v sebe zahŕňať. Nadovšetko cené je Spasiteľovo vlastné slovo. V dome môjho Otca je mnoho príbytkov. Idem vám pripraviť miesto. A keď odídem a pripravím vám miesto, zase prídem a poberiem si vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. Ján 14, 2 až 3. Pavel, Peter a Ján sa zhodujú vo svojich svedectvách o nevýslovnej a slávnej radosti, ktorá bude dedičným podielom vykúpených a cez celú knihu zjavenia prebleskuje napriek súdom a súženiam, ktoré ešte majú prísť, lesk večnosti. V predchádzajúcom odstavci som hovorila výlučne o ceste, ktorá pozemského pútnika povedie cez údolie tieňa smrti do krajiny svetla. Ale nezabudla som a nechcem zabudnúť, že od prvých čias kresťanskej cirkvi je blahoslavenou nádejou je zažiť osobný návrat Pána Ježiša zasľúbený ústami anjela. Storočie za storočím prešlo a ešte treba čakať. Peter nás však poučuje. To jedno, nech vám je však zjavné, milovaní, že jeden deň je u Pána ako 1000 rokov a 1000 rokov ako jeden deň. Nemešká Pán so zasľúbením, ako sa niektorí nazdávajú, že mešká, ale vám zhovieva, lebo nechce, aby niekto zahynul, ale aby sa všetci obrátili. 2. Petrova 3, 8 až 9. Množia sa znamenia, ktoré naznačujú, že Pánov príchod je blízko. Čas a hodinu nepoznáme. Pán to vo svojej múdrosti skryl, aby jeho cirkev ako vyčkávajúca nevesta bola vždy pripravená s jasotom prijať ženícha.
či v oblakoch tě vidím přicházet k nám v tvojej nesmírnej moci a sláve, či cez smrti bránu k tebe kráčám sám, len jednu prosbu ti denně predkladám. Priprav aj mňa, Pane. Ukrytý v bezpečnej hĺbke tvojich rán, od všetkej moci hriechu slobodný, túžim vytrvať, kým neprídeš k nám, aby som do tých zlatých nebies brán vošiel pripravený. Či večer, či uprostred tmavej noci, či ráno, keď kohút vykríkol, či z jasného dňa sem na zem vkročíš, len o jedno ťa každodenne prosím, by som hotový bol. Vrcholom, ba súhrnom radosti vykúpeného je pohľad a blízkosť jeho vykupiteľa. Zaoberaj sa, moja duša, znešenými myšlienkami. Budeš vidieť svojho spasiteľa, padneš k neho nohám a budeš volať môj pán a môj boh. Tu sa naplní tvoja najhlbšia túžba. Budeš hľadieť na jeho tvár v spravodlivosti a budeš sýty. Všetok tvoj hlad a smet bude úplne utíšený jeho obrazom. Žalm 17:15.